Čaute androidiaci, vítajte v našej redakcii. Toto je ona. A, tu bola Harry. Harry, ukáž sa. Harry striha videa. Dobre, ale iné som chcel. My tento rok oslávame 7 narodeniny. To znamená, už 7 rokov sme na slovenskom trhu, píšeme o androide, testujeme všetky novinky, tablety, recenzie, smartfóny, všetko robíme iba pre vás. No a povedali sme si, že pri tých 7 narodeninách chceme zase posunúť aj našu komunikáciu, náš vzťah s našimi čitateľmi. A budeme sa snažiť pripravovať takéto vlogy, či už z našej redakcie, alebo z našich všetkých aktivít, ktoré robíme. A môžete byť súčasťou aj takýmto spôsobom všetkých tých aktivít, ktorých sa zúčastňujeme aj my. Momentálne je čo? Je pondelok? 10. Pondelok 10. Tento týždeň nás čakajú zaujímavé veci. Okrem iného ideme dnes večer na jednu oslavu, na jeden event, ktoré zorganizovalo O2. Majú 10 rokov. Zajtra, čo je utorok, zajtra ideme na predstavenie Galaxy S8 na Slovensku. Mám ešte kopec ďalších vecí. Ako ste videli, Harry sa už pripravuje. Čakáme už len na ňu. Na všetci sa čaká. Sme stále na O2 oslave 10. narodenín. Je to aj Harry pri mne. No takže prvú časť programu máme za sebou. Vypočuli sme si veľmi zaujímavé inšpiratívne prednášky a vám hneď poviem presne kto. Samozrejme privítal nás generálny riaditeľ Peter Gažík a rozprávanie... Áno, bol tam. Je v programe podľa mňa preto, aby bolo také mega prekvapenie. Áno, pán prezident vlastne nebol oficiálne oznámený, ale je tu. No ale chcel som ešte povedať to, že kto tu vlastne celé prezentoval. Ale, takže rozprával Jakub Tačín, Táňa Pavhofová, Mišo Hudák, ale nie ten Mišo Hudák, iný. Taký z Košíc. Potom Kolman Bagala, Janica Lacová a Tommy Kid. Harry sa najviac páčil Tommy Kid. Tommy Kid bol veľmi úprimný a otvorený a nedozvedeli sme sa, prečo má zlomený nos. Ale môžeme si to len tak vypnúť. Práve skončili všetky prednášky. Musím povedať bez nejakého zaplatenia tohto statusu, že to bolo naozaj inšpiratívne a veľmi pekné večer. Takže my sme veľmi radi, že sme sa mohli takéto akcie zúčastniť. Držíme o to palce, práve všetko najlepšie k 10. narodeninám. No a koľko je, Harry? 10 hodín? Náš pracovný čas sa práve naplnil. Zajtra nás čaká ďalšia zaujímavá akcia. Prinesieme vám reportáž, takže čakajte. Tak zatiaľ, učíme sa.